darúčka na prstičky, zovieme ich do pestičky. Bum, bum, na brátka, to je rozprávka krátka. Bum, bum, na brátka, to je rozprávka krátka. Ahoj, ahoj, milé deti. A zdravím aj všetkých dospelákov, ktorí majú radi rozprávky. Dnešnú rozprávku som pre vás opäť vybrala od významného slovenského zberateľa ľudových rozprávok Pavla Dobšinského a volá sa Trojruža. Kde bolo, tam bolo, za siedmimi horami a siedmimi dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial. Istý bohatý kupec sa vyberal po tovar do ďalekých, preďalekých krajín až hen za more. Deti moje drahé, čo vám mám každej doniesť? Povedzte, vyberte si každá pre seba. Hovoril svojim trom dcéram, keď už bol celkom na cestu pripravený. Dve staršie hneď vedeli, čo si vybrať. Kázali si doniesť jedna drahé šaty a druhá zlaté prstenie, ale také, akým by doma páru nebolo. Iba najmladšia, vždy tichá a krotká ako ovečka, tá aj teraz mlčala. A čože doniesť tebe, čo? Veď už je ty povedz, vypytoval sa otec. Ach, otecko môj drahý, tichučko hlesla tá najmladšia, len aby vás zdravého a čerstvého Pán Boh spoza mora doviedol domov, tomu ja budem najvďačnejšia. Ale otec sa ani nechcel od nej odobrať, kým nepovie, čo jej predsa len doniesť má. Nuž, keď už tak musí byť, nechže teda bude, riekla napokon. Ak tam dakde uvidíte tri rúže z jednej stopky vykvitať, tie mi doneste. To mi bude najmilšie. Staršie sestry ju vysmiali, že si také dačo žiada z ďalekých krajín, čo aj doma nájsť môže, ale otec jej to prisľúbil a rozlúčil sa s dcérami. Šťastlivo obišiel zámorské krajiny. Koráby naplnené mnohým drahým tovarom ho už niesli späť k rodným brehom. Z drahých darov pre dve staršie céry ani oka nespustil, lebo ich chcel zavarovať od najmenšieho poškodenia. Len toho trochu škrelo, že pre najmladšiu neviezol nič. V celom zámorí nenašiel to, čo si žiadala, tri ruže vykvitnuté na jednej stopke. A veru ich hľadal ako ihlu. Malo sa to všetko však ešte inakšie zvrtnúť. Už boli nedaleko brehu, kde mali s korábmi pristáť, keď sa zrazu strhla búrka. Koráby s drahým tovarom rozmetalo boh zná kde, kupca vyhodilo na jednej doske na pusté skaliská. A jeho šťastie, že ešte mal dosť sily zobrať sa a utiec do pustej hory, lebo by ho boli vlny zmietli aj z tých skál naspäť do mora. Tak plieskalo a búrilo sa. Blúdil teraz tou pustou horou a čiernou nocou a veru nablúdil sa dosť. Iba vtedy dačo zazrel pred sebou, keď hromy zablisli. Dobaťkal sa napokon k jednému pustému hradu. Nuž, poručeno Bohu, či si dobré a či zlé v ňom, len idem dnu, lebo aj tak to mi je na skapanie. Priblížil sa k bráne, tam stála stráž. Čakal, že na ňo zavolá, ale nič. Pristúpil k strážcom a to ľudia skamenení. A také bolo všetko aj dnu v hrade, pusté a skamenené. A tma všade, iba v jednej izbe svetlo. Vojde do nej a tam stôl pre jedného prestretý i posteľ odostlaná. Len čo vkročil,
čo si vhrmelo dnu oblokom. To pre teba ukonaného, najed sa, napí sa, ulož sa a odpočín si. Dosť sa obzeral, čo to bolo, ale viac ani nešuchlo. Osmelil sa a opatril sa. Ľahol si a spal na pokoji. Už slniečko veselo hľadilo oblokmi, keď sa kupec prebral zo sna. Stôl pre neho stál zase pripravený. Občerstvil sa a vybral sa niekoho v tom hrade vyhľadať, aby sa aspoň poďakoval a potom šiel ďalej svojou cestou. Ale tam bolo všetko pusté, skamenené ako prv. Iba pred hradom bola krásna záhrada, zakvitnutá utešeným kvietím. Poponáhľal sa do nej, že tam azda nájde niekoho, kto tie kvety opatruje. Pochodil celú záhradu, ale nenašiel ani živej duše. Už sa poberal preč, keď zrazu pred sebou zbadal krík utešených ruží. Uprostred kríka sa dvíhala hrubá stopka, z nej vyrastajú tri tenšie a na každej sedí ružový puk len toľko, že sa nerozvíja. Ach, toto je presne tá trojrúža pre moju najmladšiu dcéru, povedal si. Ak už mám o palici prísť domov, aspoň tej jednej splním, čo si zažiadala. A trojrúžu odtrhol. Ale v tom, ako by zahrmelo, voľačo mu za chrbtom zarevalo. Obzrel sa a div odľaku z nôh nespadol. Pred ním stojí ozrutná potvora, medvedisko s rozžaveným piskom. Medveď mu položil tlapu na plece a zahučal. Živý odtiaľ to neodídeš. Ako si sa opovážil trhať, čo nie je tvoje? Preľaknutý kupec ledva voľajako vyblabotal, prečo a na čo tú trojružu odtrhol. Keďže je to tak, mrmlalo zase to medvedisko, že ty máš takú dcéru, prepustím ťa živého. Ale mi musíš sľúbiť, že mi ju o týždeň dovedieš za ženu. Keď sa chcel dajako dostať z medvedej dlaby, nemohol inak iba všetko prisľúbiť. Šťastne sa dostal domov. Dve staršie céry nechceli na otca ani pozrieť, že sa vrátil len tak o palici ako žobrák a že im zuby klepli na prázdno, lebo žiadne vzácne dary nedostali. Iba tá najmladšia vybehla naradovaná otcovi v ústrety, uvítala ho a srdečne vyboskávala. Vďačná som za tú rúžu a vďačná by som bola, keby ste mi čokoľvek doniesli. Ale najvďačnejšia som, že ste prišli v zdraví. Keď ste mi len vy tu, otecko drahý. Nič to preto, že sme schudobneli, veď nám Pán Boh pomôže. Ale keď milý otec videl, ako tamtie na neho zazerajú a bočia od neho, a keď si pomyslel, akým nemilým spôsobom má prísť o túto dcéru, čo sa ešte jediná k nemu túli, tak zosmutnel, že sa to vypovedať nedá. Čím väčšmi sa opúšťal, tým sa ona vľúdnejšie mala okolo neho. Vypytovala sa, čo mu je, aby len povedal, čo ho trápi. Ale on dlho nič, lebo sa nazdával, že mu varí aj umrie, keď sa dozvie, akej potvore ju sľúbil. Ale týždeň sa míňal a už nemohol inak, alebo on musel zahynúť, alebo povedať pravdu. Tak jej rozpovedal všetko. Ona sa však toho ani nenaľakala a povedala. Veď aj to je Božie stvorenie, prečo by som zaň nešla? Sama som si na príčine, na čo som si žiadala tú rúžu. Otec sa hneď trochu uspokojil, ale sestry sa jej ešte len teraz začali vysmievať, ako pochodila. A to všetko pre jednu márnu rúžu. Ona si však z toho nič nerobila, schystala sa a otec ju zaviedol do zakliatého hradu. Čakal deň, čakal dva, až sa medveď objaví.
ale nič. Museli ju tam nechať samu. Čakala ešte aj ona, či by niekoho v pustom hrade nezbadala. Tam sa jej síce všetko samo od seba prichystalo, na čo si len pomyslela, ale nikde ani duše. Na tretí deň išla do záhrady a prechádzala sa pomedzi tie krásne ruže. Len tu zrazu zahrmí a pred ňou stojí ozrutné medvedisko. Až ju striaslo po celom tele. Ale medveď k nej vľúdne. Vitaj, drahá moja, vitaj, či tu budeš so mnou bývať? Prečo by som nebývala, veď si aj ty Božie stvorenie, ona na to. Medveď sa mal pekne okolo nej, vodil ju po celej záhrade a schováral sa s ňou. Iba keď zasa raz zahrmelo, medveď zmizol. Každý deň sa s ním potom v tej záhrade schádzala a ani nevedela, ako si na neho privykla tak, že bez neho už ani byť nemohla. Ale čo sa nestalo? Raz o medveďovi ani chýru, ani slichu. Nahľadala sa ho, navyvolávala, ale v celej pustatine iba čo sa jej hory ozývali. Tak sa minul deň, minul sa aj druhý a dievčaťu začalo byť veľmi clivo. Na tretí deň si zaumienila, že každý kútik prehľadá. Poprechodila celý hrad, ale tam iba kamenné stĺpy. Poprechodila celú záhradu, tam iba ovisnuté kvety. Pobrala sa aspoň odobrať od toho miesta, kde sa s ním prvý raz stretla. Príde k ružiam a tam medveď leží vystretý, ani sa nehne, ani nedýchne. Ach, medvedík môj drahý, čože sa ti stalo? Ach, aký že si mi bol dobrý. Tak a všelijako vykladala okolo neho a vynariekala sa nad ním. Potom ho obložila ružami ako na pohreb a chcela odísť. Ale veru neodídem, pomyslela si, kým si ho aspoň raz nepoboskám. I poboskala ho. V tom strašne zahrmelo, zem sa zatriasla. Ona od strachu ani nevedela, čo sa s ňou robí. Iba keď naveľa otvorí oči, pred ňou stál krásny mládenec a prihovoril sa. Neboj sa už nič, milá moja, vyslobodila si ma. Potom jej rozpovedal všetko, ako bol na medveďa zakliatý, ako všetko poddanstvo skamenelo, kým ich takto krásna dievčina nevyslobodila. Potom už došlo aj poddanstvo z hradu privítať si ich ako svojich pánov. Po otca sa hneď vybrali na hrdom koči. Ten ďakoval Bohu, že sa všetko takto dobre skončilo. A tie staršie hrdé céry pukali od jedu a od závisti, že najmladšia za tú ružu krásneho muža dostala. V odkliatom hrade bolo potom veselie, veselie a radosť na mnohé časy. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. Lúči sa s vami teta Silvia z knižnice. Prajem vám naďalej čarokrásny deň.